Je to známka vzdelanej mysle, aby bola schopná pobaviť myšlienku bez toho, aby ju akceptovala. Aristoteles. V živote máš na hlave čiernu masku a až na konci všetkého toho trápenia každý človek zistí, aký bol pod maskou človek. Taylor Lawrence a Jean-Claude Van Damme. Láska je ako slza. Rodí sa v očiach a dopadá až k srdcu. Neznámy autor. Hudba je tesnopis emócií. Emócie, ktoré sa nedajú popísať tak ľahko, sú priamo vykladané človeku práve v hudbe a v tom je ich sila a význam. Lev Nikolajevič Tolstoj. Čo je optimizmus? To je taký zažraný názor, že všetko je dobré, aj keď je to zlé. Voltaire. Hriechom urážame nielen Boha, ale aj cirkev. Elias Vela. Hudba vyjadruje to, čo nemožno povedať o niečom, o čom nie je možné mlčať. Viktor Hugo. Priateľa napomínaj potajme, na verejnosti ho iba chvál. Seneca. Mladí sme len raz, potom si musíme vymyslieť iné výhovorky. Slovenské príslovie. Múdre ženy dovolia mužom predstierať, že veta tvoje prianie je mi rozkazom, je prejav dobrovoľnej galantnosti. Gabriel Laub. S mužmi je to ťažké, jedni stále váhajú, ako si nevedia, ako začať a preto sa nedopracujú k žiadnemu koncu. Tí druhí zase chcú hneď začínať od konca. Bridget Burton.